Je to dielko pristalo v hačikovej papuľke. Páči sa mi hačiko. Aj poprofíš? Hačinko. Poprof. No. No mamka sa tvoja poteší, aj moja. Že ty takto poješ. Selinka, hačiko pojedol. Ty si pašák. Ty si ten najlepší psík. Najkrajšie husky pre mňa. Po tvojej mamke, samozrejme. No mám veľmi, veľmi dôležité miesto v mojom srdiečku. Aj ty. Dobre. To si ešte dačo. Mamka povedala, že ti dneska nemám dávať ženu. Ale ja ti za chvíľu dám. Dovaríme obed a dám ti, hej? Hej, som ťa troška vešpinila. No, čakaj. Dáš ti? Asi nie. Dobre. Dobre, bude hlaščisko naše. Modro oka. Poverom fotky. Aký si bol maličký. Krásny si bol. Jedna radosť pozerať na vás. Na vaše staršie videá.